Takže vážené dámy, milí páni, dovolte, aby som vás privítala na vernisáži výstavy s názvom Kiatické hračky. Srdečne vítam v prvom rade majstra, autora týchto krásnych produktov, pána Ladislava Hedvigiho. A takisto by som u nás rada privítala aj riaditeľku Novohradského múzea, galérie, pani Kacarovú. Pekne vítam. Vítam všetkých vás tu v Kokave, vítam vás na Koliesku, na výstave, ktorá sa uskutočňuje v rámci festivalu Koliesko 2022. Som rada, že sme sa tu stretli, pretože tieto krásne skvosty môžeme vidieť práve tu v Kokave a ja som rada, že pán Hedvigi dnes k nám zavítal. Ešte predtým, ako sa trošku poprechádzame, aby sme si zblízka tieto nádherné produkty pozreli, odovzdávam slovo pani riaditeľke múzea. Nech sa páči. Dobrý deň vám prajem všetkým. Srdečne vás pozdravujem na vernisáži výstavy Kiatické hračky, ktoré má názov Hračky s dušou a tieto hračky skutočne majú dušu. Dovoľte, aby som odovzdala pozdrav od kurátorky tejto výstavy, pani Michaeli Škodovej, ktorá sa dneska nemôže zúčastniť vernisáže, takže vás všetkých srdečne pozdravuje. Ale výsledok práce a spolupráce s pánom Hedvigi tu vidíte. Ja som veľmi rada, že Novohradské múzeum sa opäť podieľa a spolupracuje na organizácii podujatí v rámci Kolieska. Pozerala som si záznamy, tak sme tu našli záznam z 2010, keď sme mali výstavu. Čiže ja dúfam, že táto tradícia aj spolupráce s obcov a aj s ostatnými účastníkmi, ktorí sa podieľajú na príprave takéhoto podujatia, ako je Koliesko, bude naďalej pokračovať. Ja prajem pánovi Hedvigimu, nech sa mu v práci darí, nech je veľa záujemcov, aj nasledovníkov. Myslím si, že tieto hračky sú tak unikátne a jedinečné, že sa oplatí o nich aj písať, aj hovoriť a šíria dobré meno tradície našej slovenskej. A zároveň chcem popriať kolegom, ktorí pripravujú Koliesko, veľa zdarných podujatí, veľa ročníkov a teším sa na tieto dnešné dni, ktoré nás tu všetkých čakajú. Prajem vám všetkým príjemný deň, pekné zážitky z výstavy a myslím si, že môžeme využiť tú možnosť, keď tu máme autora, aby nám potom aj niečo aj k výstave, aj k výrobe porozprával. Takže prajem vám krásne dni, všetkým nech sa darí. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, ešte by som veľmi rada poďakovala pánovi Hedvigovi, že máme tu možnosť vidieť tieto krásne produkty, ktoré už ako pani riaditeľka spomínala, majú svoju dušu a je to tu cítiť. Pán Hedvig, ďakujeme ešte raz. Príjmete pamätný list ako spomienku na to, že ste u nás pôsobil počas festivalu Koliesko. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Pani riaditeľka, ďakujem veľmi pekné slova. Ďakujem. Nech sa vám páči. Ďakujem. Môžem odložiť na hlasičky krytky. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Tak ja by som sa v prvom rade tiež chcel poďakovať obci Kokava, že mi prichylili tie kiatické hračky na chvíľu a aj Novohradskému múzeu, že mi pomohli vlastne tú výstavu inštalovať a aj zorganizovať. Kiatické hračky sú tu vlastne v tomto kraji už nejakých 150 rokov. Prešli nejakým vývojom, čo sa týka aj vzhľadu, aj farby, aj výrobných postupov, ale teda mali aj lepšie a horšie obdobia, už boli aj pred zánikom a takmer zanikli, ale vždy sa našiel niekto, kto ich nejakým spôsobom, minimálne jeden autor nejaký, ktorý ich dokázal ako zachrániť. Takým jedným z tých autorov a posledný predo mňou, ktorý to robil tu v kraji, bol pán Stehlík, ktorý práve pochádza z obce Kokava nad Rimavicou. A od neho som vlastne, on mi bol takou inšpiráciou a nie len pri tej výrobe, ale aj pri propagácii, pretože on to, ako okrem toho teda, že to vedel spraviť, tak sa venoval aktívne aj propagácii tých hračiek, čo sa snažím vlastne ďalej robiť aj ja, aj formou teda nejakých prezentácií,
často sa objavím niekde aj v televízore alebo v rozhlase. Proste snažím sa to pri každej príležitosti nejako spropagovať, aby sa tento gemersko-malónsky skôz dostal do povedomia ľudí, pretože pokiaľ som si robil prieskum aj pre Uľu, tak takéto hračky sa na Slovensku určite nikde nerobili a pravdepodobne ani v Európe nie. Je to unikát, ktorý vznikol možno náhodou, ale popri výrobe teda nábytku v tých kiaticiach, ale nikde inde to nikoho asi nenapadlo, takže je to fakt, že kiatický unikát. A okrem toho, vlastne v tom období, dá sa povedať novodobom, teda po vojne, tak okrem pána Stehlíka to robil, ešte by som pripomenul pána Oboňu, on síce nie je stadial to, ale on bol prvý, ktorý spravil takú väčšiu kolekciu hračiek pre Uľu a bol to chlap, ktorý robil celý život v bojniciach reštaurátora umeleckého a na tých hračkách je to aj vidno, proste urobil tie práve repliky, ktoré našiel v múzeách bez úpravy, možno nejaké čiastočné úpravy výzdoby boli. Tak toto boli taký vlastne po vojne v tom novodobom nejakom období takí dvaja ľudia, umelci, majstri, ktorí tie hračky teda ako vravím v tom povednom období zachraňovali. Teraz sa to snažím nejako robiť ja a tu aj na tejto výstave nájdete práve repliky výrobkov, ktoré robili títo dvaja majstri. Až budete chcieť, môžem a potom teda vysvetliť, že ktoré sú to aj prečo sa od seba líšia. Na tom vlastne vidno, ako sa tie hračky vyvíjali, lebo okrem týchto dvoch spomínaných majstrov aj výrobkov tu nájdete aj repliky výrobkov, ktoré pochádzajú z obdobia pred ich tvorbou. Teda to sú priamo repliky z múzea, ktoré som našiel buď v Martine, alebo v Gemersko-Malónskom múzeu. Čím sú vlastne výnimočné tie hračky, keď tu rozprávam, že je to taký veľký skôs, tak hlavne to výzdobou. Tá výzdoba vznikla tak, že na Kiaticiach bolo niekoľko rodín, ktoré vyrábali, oni to volali, že skrine, ale boli to súseky, to sú tie drevené skrine, ktoré tam vidíte, keď si to zväčšíte nejakých 10-20 krát, podľa toho, na čo boli určené, tak to sa volalo súsek a bola to, spočiatku to bola skriňa, do ktorej dávali nevesti výbavu a potom neskôršie to boli obilnice, v ktorom sa uskladňovalo obilie a podľa toho, na aký účel vlastne tie obilnice, alebo tej skrine, teda či to boli tie obilnice alebo skrine, tak podľa toho sa aj zdobili. Pre tie nevesty boli honosnejšie aj s nejakým dátumom a menom a pre tie obilnice to boli jednoduchšie zdobené truhlice. No vlastne z toho oni tie hračky vyrobili. Naskôr urobili, zmenšili tú truhlicu veľkú do takejto malej. To bola taká prvá hračka pravdepodobne, ktorú oni vyrobili a potom začali vyrábať koníky, kolísky a postielky a tak ďalej, ako už podľa fantázie. A v 30. rokoch minulého storočia tam prišiel vďaka učiteľovi, ktorý si všimol teda, že to asi zanikne za chvíľu, tak tam prišiel akademický maliar Čech, ktorý tú výrobu zachránil. Robil tam nejaké kurzy, upravil im aj nejaké výrobné postupy a čiastočne aj výzdobu. A naučili ich to robiť znova, pretože už v tých 30. rokoch minulého storočia to bolo takmer zabudnuté. Tí chlapi povymierali pomaly a museli sa to učiť znova vtedy. No a on im zabezpečil teda aj odbyt. Zadali im nejaké zakázky a oni to robili. Tam on vtedy vyškolil možno 20-30 ľudí, to bolo veľké množstvo a niektorí z nich ešte robili aj po vojne. Posledný, myslím, nejakých 70. rokov zomrel z tej várky, čo on vyškolil. Tak to bolo tak zhruba asi z tej histórie, až sa budete chcieť niečo spýtať, ja sa tu budem niekde nachádzať, tak by som vám potom mohol odpovedať na nejaké otázky, až by ste chceli. Ďakujem za účasť, za pozornosť. Keby tam nemali tie hračky vitriny, tak by ste sa mohli aj pohrať, ale ja si to nepohrať. Ja som aj rozmýšľal, že budem robiť tak výstavu, že jednu časť aj pre deti, aby sa mohli hrať, ale zatiaľ sa mi to nepodarilo. Ten certifikát je dôležitý ani nie tak kvôli tomu, ale kvôli tomu, že
Tam v tom certifikáte je určené, ako sa tie hračky majú robiť, akým postupom, ako majú vyzerať, kde sa môžu robiť, aby sa mohli volať kiatické. Keby tie kiatické hračky, keby niekto vyrobil mimo Gemersko-Malohonského regiónu, ako môže ich robiť, ale už ich nemôže volať, že kiatické hračky. A takisto ten postup, že tam nesmie byť žiadny kovový spojovací prvok, že to musia byť, že to musí byť rytý ornament, že to nesmie byť maľované a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko musí byť, tam je to napísané v tom certifikáte a ten certifikát zaručuje to, že tie hračky sa budú aj 200 rokov robiť takisto, ako sa robili predtým a ako sa robili teraz. Tak to není ani taký obchodný nejaký prvok, by som povedal, ale je to kvôli tomu dôležité, že aby tá tradícia sa zachovala. Takže mne to v tom skôr nepomáha. Zatiaľ som nemal taký prípad nejaký, že by som sa musel tým certifikátom oháňať, že by niekto robil tie hračky zle, alebo že by ich volal kiatické, alebo že by to robil inak, ale môže sa to v budúcnosti stať, takže na toto je dôležité. Alebo aj pre tých, čo by to chceli robiť, že si pozrú ten certifikát a budú vedieť, keď sa nedostanú. Napríklad ja som to robil tak, že pán Stehlík, ja som s ním stihol byť raz a potom náhle zomrel a ja som si aj tej postupy a všetko musel robiť sám. Takže napríklad aj mne by sa to bolo možno niečo do mňa. Ale ten certifikát je dôležitý ani nie tak kvôli tomu, ale kvôli tomu, že tam v tom certifikáte je určené, ako sa tie hračky